Ako spracovať medvedí cesnak, aby sme uchovali čo najviac živín. Medvedí cesnak spracovávame za čerstva, nesušíme ho, pretože tam naozaj stráca takmer všetky svoje účinné látky. Takže robíme z neho prípravky, alebo pridávame ho teda do jedla, do polievok, do omáčok, do smoothies, do slaných koláčov, čiže do vlastne všetkých jedál, ktoré doma robíme. Do smoothie je výborný, ale trošku nám zapácha po cesnaku, čiže nie každý to možno bude mať rád, ale skutočne v tej tekutej forme vypijeme toho smoothie ráno hlavne dostatok a odstránime únavu napríklad jarnú týmto jedným nápojom. Ďalej môžeme ho využiť ako tinktúru, čiže zalejeme čerstvé listy, trošku ich natrháme, zalejeme 40% alkoholom, necháme macerovať 7-10 dní, každý deň by sme mali pretrepať a precedíme a máme vynikajúcu tinktúru, ktorá môže pomôcť v kúrach liečebných na srdce, na trávenie, na problémy čriev, ako antiparazitikum napríklad. Alebo ak máme nejaké vredy na koži, mokvavé ekzémy, potrebujeme vydezinfikovať ranu a rýchlo podporiť hojenie kože, môžeme využiť aj túto tinktúrku. A ešte, čo sa týka kože, môžeme urobiť takúto liečebnú vec, že rozmixujeme čerstvý medvedí cesnak a tú rozmixovanú zmes prikladáme na postihnuté miesto.